nedeľu 20. novembra by si určite nik na štadióne v Dolnej Ždani nemyslel, že po poslednom hvizde jarnej časti majstrovského zápasu druhej ligy skupiny Západ medzi FK Pohroním a rezervou Slovana Bratislava sa strhne takáto mela. Aj keď sa celý zápas iskrilo a hráči oboch mužstiev videli po jednej červenej karte. V tejto situácii sa Lukáš Pellegrini zachoval ako poriadny kapitán. S krikom upokojil svojich spoluhráčov a potom si už mohli domáci vykonať svoj obligátny víťazný pokrik. To sme ale preskočili 90 minút hry, v ktorej, ako sme už spomenuli, to poriadne iskrylo. Domáci si chceli napraviť reputáciu zo Serede a začali ako z veľkej knihy. Roman Packo si pripísal asistenciu pri prvom góle, už v 3. minúte z päťky našiel Patrika Blahúta v strede ihriska, ktorý prešiel ako nôž maslom až do 16, krásnym zaseknutím na 11, kde si nabiehal Miroslav Gregáň a bolo 1-0. Druhý sa postaral opäť Patrik Blahút, ale tentoraz si ho aj vychutnal a v 18. minúte zasvietilo na tabuli 2-0. No tento stav na nej dlho nesvietil, lebo o 2 minúty hostia zahrávali priamy kop a na malého padajúci list Packo nedočiahol. 2-1. Po tomto góle sa hostia viac osmelovali, ale boli neškodní. Akurát tvrdšou hrou prišli k žltým kartám. Do konca polčasu sa ešte párkrát ukázal Patrik Blahút, keď mal a vyrábal šance ako na bežiacom páse. V 40. minúte vylúčili za nepekne vyzerajúci zákrok domáceho Patrika Prikryla, ktorý sa hostujúceho protihráča pritom ani nedotkol, no po dopade Lacka utržil samotný vylúčený. Pred prestávkou ešte raz svojich podržal Packo, takže do kabín sa išlo za stavu 2-1. Do druhého polčasu vybehli domáci oslabení o jedného hráča, ale prvú šancu mal domáci Paraj, no jeho strelu vytlačil Rybár na rohový kop. Potom sa párkrát vyznamenal a svoje mužstvo opäť podržal domáci Roman Packo. Aj keď sa slovanisti snažili, pri prevahe o jedného hráča domáci im občas podkurovali. V 84. minúte sa po vylúčení kapitána hostí Lacka po druhej žltej karte nasledovala červená. Sily na ždanskej tráve vyrovnali. A hneď na to mohol samotný faulovaný Nurkovič výsledok spečatiť. Do konca zápasu sa už nič mimoriadne neudialo, až na už spomínanú záležitosť na začiatku reportáže. Tréner hostí Ján Kozák neuniesol prehru svojich zverencov a na tlačovku neprišiel. Tak sme vyspovedali okrem domáceho trénera aj marodujúceho brankára Lukáša Urmínskeho. Tréner hostí sa na tlačovú besedu nedostavil, takže poprosíme vyjadrenie k zápasu trénera domácich. V prvom rade mám povinnosť poďakovať hráčom za celú jesenú časť, ako sme ju zvládli dostať sa z -13 na -3. Boli to ťažké situácie, ktoré sme ustáli a dnes bol aj výsledok a štýl našej hry, že akým spôsobom sme sa k tým výsledkom dopracovali. Prvý polčas nám vyšiel vstup do zápasu, dali sme 2 rýchle góly, mladí hráči, odchovanci, to bol taký bonus. Super sa dostal do zápasu kontaktným gólom a zdramatizoval priebeh zápasu. Červená karta ovplyvnila nie výsledok zápasu, ale jej priebeh, podľa mňa veľmi prísna, ale zvládli sme to tímovo, charakterom, bojovnosťou, nasadením. Druhý polčas bol o srdci, o charaktere a to bolo na našej strane. Naozaj bolo mi cťou viesť toto mužstvo v jesenej časti aj v dnešnom zápase. Pre mňa je to zážitok na celý život. Moje dojmy sú také, že toto mužstvo naozaj má sílu, dnes ste to mohli aj vidieť. A moje prvé myšlienky po skončení jesenej časti sú také, že si musíme hlavne dobre oddychnúť. A v prípravnom období nám verím, že fanúšikovia odpustia, že nebudeme hrať na výsledky a že budeme ladiť formu tak a načasovali sme na to jarné obdobie, ktoré bude kľúčové. Sú tam 4 zápasy, sme stále v hre. Súťaž je postavené tak, že aj to 7. miesto je zaujímavé a nám neostáva nič iné, vidíte silu tohto mužstva. Budeme bojovať až do konca. O druhú ligu, ktorá jednoducho tomuto regiónu patrí a všetko preto urobíme. Zmeny plánujeme. Určite tam budú pohyby, 3-4 hráči.
Opora mužstva Urmínsky sa zranil, ale môžem to aj povedať, že rátame s ním do jarných bojov, bude v poriadku. A nejakým spôsobom by som nechcel špecifikovať ani príchody, ani odchody. Prípravu začíname 9. januára, máme tam naplánované prípravné zápasy, kde si chceme otestovať aj hráčov, aj nejakým spôsobom štýl hry, ktorým sa chceme prezentovať, ešte raz opakujem, vo veľmi ťažkých 4 zápasov na jar a som veľmi rád, že sme stále v hre a všetko preto urobíme, aby sme tú druhú ligu uhájili. Lukáš, vráťme sa ešte k tomuto nešťastnému momentu z úvodu uplynulého stretnutia. Čo sa vlastne stalo? Bola taká nešťastná situácia, bola vlastne zblokovaná strela, chcel som zabrániť rohu a nejak som nešťastne dopadol a rameno sa mi vlastne vyklbilo a potrhalo sa mi tam väzivo. Čo teraz bude nasledovať ďalej? Vlastne piatok mám operáciu a následná rekonvalescencia a začnem to pomaly rozcvičovať a čo najskôr sa chcem vrátiť do brány zase. Kedy môžu očakávať tréneri tvoj návrat do zostavy alebo teda do prípravy? Chcel by som to ešte vrátiť tak na začiatok februára, aby som stihol vlastne ešte prípravu a chlapcom pomôcť na jar. Poďme teraz trošku k veselšej téme. Ako si prišiel do mústva, tak sa nášmu manšaftu začalo dariť a prišla taká nejaká pozitívna séria víťazstiev, v ktorej si vlastne v 6 zápasoch inkasoval len 2 góly. Môžeš nejako krátkosti zhodnotiť tento jav? Tak ja som vlastne prišiel k mústvu, ktorému sa nedarilo a chcel som byť vlastne takým impulzom, aby som chlapcov nakopol, chcel som im pomôcť v zápasoch. Vlastne prvý zápas smiešaný na Slovan, ťažký, zvládli sme ho a odtedy sme začali vyhrávať a darí sa nám celkom. Ako hodnotíš atmosféru v kabíne? Tak teraz, bolo to výborné, nedostávali sme góly, vyhrávali sme, bolo to super, no len teraz prišlo to nešťastné zranenie a musím sa zase pozviechať z toho, musím byť silný. Pre televíziu TV4 Mário Bóna a Lucia Kukučková.